Zdravím vás, milí bíci, vítam vás pri vašom čítaní na mesiac február 2023. Dúfam, že máte úspešný štart nového roka, že sa cítite dobre. A ideme sa pozrieť na tri okruhy, tri témy pre vás na mesiac február. Takže, milí bíci, pýtame sa na prvú tému a to je láska. Milí bík, takže láska pre vás na február 2023. Máme tri kartičky pozrite sa, aké krásne vám vyšli až teda na túto kartu ale láska určite vo vašom znamení je pre, pre február 2023 dokonca je tu kniaz, takže pre zadaných to môže byť kľudne požiadanie o ruku, zasnúbenie alebo dokonca aj svadba Bíci, február, máte tu veľmi krásne karty, čo sa týka, čo sa týka teda, lásky. Avšak je tu aj karta vdovca, takže ak ste nejaká e, e, starší človek, ktorý m, napríklad je to ako muž starší, takže môže to byť kúdne aj svadba v staršom veku aj osoba staršia, že nielen ako mladý, že sa vydávajú alebo ženia prvýkrát, ale kľudne, ak ste starší byk, tak môže to byť opätovné nejaké uzavretie manželstva alebo vo vyššom veku. Alebo ak ste um, ako single osoba, tak vás čaká naozaj láska a dokonca taká, tak aby som povedala trošku, um, rýchla, vášnivá, lebo, lebo môže to byť dokonca až taká, že bude uzavretá Časom, manželstvom. Takže veľmi pekné karty e, zadaný, skvelé, potvrdzujúce, nezadaný, Takisto môžu nájsť, alebo dokonca aj vo vyššom veku, e, že vás niekto požiada o ruku, že sa nemusíte teraz strachovať, že keď som starší, tak už tá láska tam nebude, alebo nebude nejaké manželstvo. Takže Veľmi pekné karty. Čo sa týka lásky, ideme na tému číslo 2, to je láska. Druhé máme Bík Február 2023. Miešame a vyberáme pre prácu. Takže tri karty práca. Bík Február 2023. Poďme sa na to pozrieť. <kým> Takže tri kartičky. Máme tu nečakaná radosť. Osud a faloš. Takže, uh, nečakaná radosť. Môže to byť uh, nejaká ponuka pracovná, čiže niečo, čo, čo, na čo ste možno dlhšie čakali, že sa potešíte, alebo uh, rýchly nárast peňazí, rýchly zárobok, hej, čiže. Nejaký, nejaká brigáda, nejaký šéf, ktorý sa vám podarí. Takže také rýchle, nečakané peniaze, ktoré sú vám osudom dané. Môže to byť aj výhra, takže, alebo osudové stretnutie na ponuku práce, hej. Takže jednoznačne je tam nejaký prísun peniazy, ale pozor na túto kartu. Môže to byť lákavá ponuka, ktorá si budete myslieť, že je výborne, super premysleť si, hej, čiže pozor na túto kartu, lebo môže byť za tým aj úmysel niekoho, že vám tú ponuku pracovnú dáva, alebo vás ťaha do nejakého kšeftu a nemusí to byť úplne s čistým úmyslom. Takže určite nejaké peňažky tam prichádzajú, je to osudom dané, ale pozor na to, kto vám tú ponuku dáva, aby tam neboli aj nejaké nekalé úmysly. No a poďme sa... Uj, popadali karty. Poďme sa pozrieť na... Na, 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 na... na. <kým> Bíci uh, február 2023. Poďme sa pozrieť na na zdravie, na čo si dávať pozor, uh, byť si február 2023, zdravie, nech sa páči, tri karty pre vás. No, pozrite sa, aké krásne, milenka, milenec, a nečakaná radosť opäť. Takže skvelé karty, veľmi pozitívne. Na toto nemusím ani nič viacej hovoriť, čo sa týka zdravia. Uh, uh, libido, sexuálny apetít, kopec energie, uh, nečakaná radosť, takže energia, uh, sexuálna energia. Uh, budete sa cítiť veľmi dobre a budete výkony a na vrchole svojich síl, takže čo sa týka zdravia február, byci veľmi pozitívne karty dobre, takže to boli tri témy, tri okruhy pre vás na február 2023, milí bíci. a poďme sa ešte na poslednú radu pre vás, na rady od Anielov a Víl, takže vyberám jednu kartu, milí bíci. A máme tu kartičku I Feel sen, Sensual, Sensual, citlivý, vnímavý, krásny. Toto super súvisí s tými poslednými kartami, čo sa týka zdravia, čo sa týka sexuálnej energie, čo sa týka uh, vášho libida, váš, uh, vášho pocitu, aký ste uh, jednoducho plný energie, plný života. Uh, idete, idete tou silou toho býka dopredu a táto kartička vám to presne potvrdzuje že ste vnímaví, že, ste, že cítite tú svoju krásu, cítite tú svoju silu a takisto vám to vaš, vlastne tí vaši anieli potvrdzujú, alebo um, tá energia hore, uh, ktorá je, tak vám potvrdzuje, uh, že jednoducho áno, máte tú silu, február bude určite vašim, vašim mesiacom, uh, ak ste aj zadaní alebo nezadaní, tak uh, určite vám prinesie veľmi pekné zažitky, čo sa týka nejakého partnerského spolužitia. Takže máte teraz tú silu, budete prekypovať krásou, energiou, vnímavosťou, budete citliví na nejaké nové vplyvy, nové nejakých, nejaké energie, ktoré prídu v podobe druhých ľudí, alebo aj môže to byť aj tá práca, môže to byť... Um, nejaký šport, niečo. Čiže budete cítiť sa na, naozaj na vrchole svojich síl, budete sa cítiť veľmi dobre v tejto pozícii, lebo budete veľmi v, vnímaví ako krásne bytosti. Takže bici, február je váš mesiac, vyzerá to veľmi dobre, veľmi pekne. Takže ja vám želám, aby sa naozaj aby sa naozaj tieto predpovede naplnili, aby ste sa cítili takto, takto skvelo vo februári 2023, milí bíci. Ak sa vám toto video páči, budem rada za like alebo aj za odber, lebo plánujem teda tieto videá robiť každý mesiac pre každé znamenie, takže aby vám to aby vám to pekne ukázalo keď no, bude nové videjko takisto ma môžete nájsť na Instagrame Cisárovna Zuzana alebo na Facebooku e, Príbeh Cisárovnej máte e, tieto informácie aj dolu pod e, e, popise vlastne videa, pod týmto videom a keby ste chceli náhodou osobné nejaké čítanie, tak kľudne mi môžete na Instagrame alebo na Facebooku napísať do súkromnej správy. Takže ešte raz Instagram Cisárovna Zuzana, Facebook Príbeh Cisárovnej. Ďakujem veľmi pekne, kľudne si pozrite aj ďalšie moje videá z, nejakého, z nejakých mojich ciest, cestovanie a tak ďalej, lebo venujem sa viacerým viacerným veciam. Ďakujem vám veľmi pekne, milí bíci, za pozretie tohto videa a naozaj vám želám všetko dobre. Držte sa, papa. Pa. pa.